No, keďže som si zahral také diry ubíčko, tak predpokladám, že keď tu budú tie paličky, alebo že to bude šedé. No a teraz to typneme a je to správne. Takže keď to bude ešte raz, čo to ja som kúkal na YouTube, tak by to malo byť ešte raz a to by malo byť šedé. Alebo ak nie, tak budem dobre nasratý. Toto asi trošku budem zdržovať, lebo to chcem skráčiť. Ja nehodlám to takto. Ty si zo mňa robíš? No čo je teraz úplne jedno. Musím to skákať ešte raz. Tak squishy, piky. No a teraz skúšame takú Som zabudol, že tu mám trošku nižšie ten skok. Teraz budem chvíľku tichšie. Tak nebudem. Ale chápete to? Ja musím lievnúť. Keby to aspoň tak šlo. Tak čo si ideme zahrať? No. Ideme si zahrať Nuke. Ježiš, ako mám friendku. Áno, ona sa volá Luna 318. No. Ale máme úplne vzadu. A ako úplne má otrasnosky. Ja neviem, vy hodnote. Lajky pekné, subscribe je škaredé. Nie naopak, subscribe pekné, lajky je škaredé. A koment, že neviete. Tak ja si idem zahrať teda. Ale budem tam dať testovať chcem tam dať vytestovať v nastaveniach. Alebo tam sa dá testovať. Chcem tam otestovať jednu takú veci, či to pôjde. No tá vecička je, že by si vraj mal vidieť až extra. Na žlto. Počkajte, ide moja mena. Ja musím byť tichšie. Alebo nie, idem spraviť pekný domček. A ja dúfam, že to